Starších atletickej dráhy jej sektorov. 11.30 bude prebiehať beh 300 metrov. A budeme teda pretekať v kategórii Trapec Michal, Holubčík Lukáš, Lešňovský Juraj Jaroslav, Marcinek Matej a Obrcian Lukáš. Predstavíme si druhý ročník mladších žiakov. Dráha číslo 1, to bola Igor. Dráha číslo 2, Marcin Lukáš. Dráha číslo 3, Jančík Šimán. Dráha číslo 4. Predstavíme si posledný rozbeh kategórii mladšej viacky. Bando Šurik, dráha číslo 4, Bala Štel, dráha číslo 5, Ďaďo Matej a dráha číslo 6, Dobora Peter.
Thank you.